Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte našeho let's playa na hru Metro 2033. Pokračujem presne tam, kde sme skončili pred mesiacom a nejakými 16 dňami. Alebo 20. Netuším presne. A ja som si musel pozrieť, čo som robil minule naposledy. Ja nechcem si vymýšľať zbytočné výhovorky proste, že prečo som tak dlho netočil a tak. Ale boli prázdniny, potom som nemal čas, z prázdniny som naozaj bol asi dve noci doma a to z toho jedna bola štedrá noc. A tu mám normálne typkov. Ale to sú dobrí typci. A v этих туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Мы тут, знаешь, по уши в навозе. Присоединяйся. Я не знаю, какого чёрта ты сюда забрался, парень. Но лишние бойцы нам не... Так, зазустал там нич первый час парку аси. Пока там не закончится эвакуация. Готовься к бою. Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне. Дети под свети. Супер. Наш отряд зовётся «Дети подземелья». Ďakujem, že môžem byť jeden z vás. Друзья, мы должны продержаться ещё несколько минут. Не буду врать. No, aby som to dopovedal, dokým on bude kecať, takže boli tie prázdne, mal som čas po prázdniach, teraz mám každým polročné písomky. Jedine teraz je momentálne štvrtok, myslím, že 15. Nie, momentálne je streda, 14. myslím, alebo 15. neviem. A dneska mám čas a mal som úplne takú chuť, už dlho mám chuť na to, čo fakt som sa musel učiť každý deň rôzne veci a tak. Ale tak teraz by sa to už malo napraviť. Á, super. Nedošlo. Dobijem baterku. Ja budem mať svetlo. No, čo odtiaľ je nič? Ideme strieľať už? A možno nie. Sa tešil na boj, že si zastrieľame konečne. On? Nie, nie v poriadku. Nie sú všetci v poriadku. Hlavne, že sme my v poriadku. To bolo všetko. Čo? Ako dlho tu mám čakať? Dobre. Som sa nepýtal. Není sme mŕtvi. Jaj, ja som zabudol úplne rozprávať, lebo som ich kúkal. Na nich som sa kúkal, ale konečne tu začal boj. No, tu niekto nám lezie po stene. Nejaká potvorka. Pozrieme sa, aké na výber máme. Zbrane túto. A máme aj túto brokovnicu, takže why not, prídeme k ním vždycky. Raz ich trafíme a dokončia už ich oni, takže to bude v pohode celkom. Á, ešte mi odemčen. Strelec. Strelec. Ž. No poďte, 1, 2, 3, 4. Aha, dobre, trafil som asi za náboje. No počkaj teraz, ale vydrž, kámo. No. Ešte aj ty, pozor. Rýchlosť prebí, tu máme ešte muníciu, keď bude treba. Áno, aj do brokovnice, super. Podbereme si ju. Do pekla, kebyž sa viem trafiť, ja som moc rád. Neviem, na čo mám red dot. No, to nie je red dot. No, proste neviem, na čo mám na mierotko na brokovnici, ale bože, ja úplne neviem strieľať vôbec. Jaj. Som neskákal staré video, že môj pohľad. Drž hubu, ty hnusné prasa. Ja musím zabiť to prasa. Aj tamto prasa, mŕte, super. No.
Uvidíme ešte, koľko ich tu má byť. Inak ja dúfam, že ešte stále nejaká tá moja podpora, akože stále ma niekto ešte bude sledovať aj po takých druhých pauzách rôznych, proste je mi to fakt ľúto. Ale každý si takým obdobím prechádza a bohužiaľ mi to začalo práve vtedy, keď som sa rozhodol natáčať, ale čoskoro verím, že už to prejde a budem môcť konečne normálne natáčať, no. Ale myslím, že už to nejdem riešiť a ideme sa venovať hre. Kde je ten spevko? Spevko je mŕtvý. Tu už nemám barikády. Прорвалось через нашу оборону. Нужно предупредить Болес. Но я больше не боец, как видишь. Слушай, парень, ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с Болесом и поставить запись с сообщением об опасности. Вот она. Я готовился к этому. Удачи, братишка. Neviem, či chceš pomôcť s tým koncom, ale nedá sa ti pomôcť, rád by som ti to usnadnil, uľahčil, ako sa povie u nás po slovensky. No, ja som chcel nastaviť ešte troška gamu vyššie, aby to vyzeralo ešte svetlejšie, mne sa na to nekúka príliš dobre, ale základ je, aby sa vám na to... Zrobil srandu, že ja som mohol ísť tu, k tomuto. Možno... Neviem, či by sa to dalo spraviť tak, že by nikto nezomrel, ale... Aha, tam sa možno dostanem odtiaľ to. Áno. Poznámočka. Tu je truhla. A tu je nejaká skrinka, ktorá sa dá otvoriť. Super. Náboje a tie platidlá naše. Poznámka a tu sú dokonca 4. Späť, escape, zavolal som, dával som tab. Dobre, oheň, prebehneme okolo, myšky, patkanie, dobre, aha, ja si nemám znadu drezinu, dobre, tak nič, neviem čo si dať, akú zbraň, ale keďže sme v takýchto uzavretých priestoroch, to po mňa to zatiaľ vyhráva táto vecička. Už ich tu počujem behať, už sú tu, už sa tomu nevyhnem. O. Odtiaľ to pribehnú. Ja rozmýšľam, či to tu prehľadávať, alebo či normálne ísť ďalej, ale... Vyzerá tak, že pôjdeme normálne ďalej. Oni utekajú predo mňou alebo pred niečím. No dosť tie menšie potvory. Ty choď preč, ty prasco. Ty si mi tam kvíkalo, mne to dosť vadilo. No. Zdá sa, že by sa dalo ísť tam hore taďalto, ale taďalto áno a ja sa tam ešte skočím pozrieť. Nejaké zásoby, či tu nie sú... Vyzerá, že nie, nevadí. No, poďme naspäť, hop. Super. Odtiaľto utekali henty, ale ja musím ísť zase taďalto. OK, no. Ja len tak kúkám asi koľko to mám spustené. A tie party robím tak či tak kratšie, už to už všetci viete. Inak... O! Oh. Nič? Aha. Tady som niečo videl, asi musíme ísť tam. Semka doprava, ale nie, tak fakt netuším.
Počujem vás, ale... Aha, dobre. No, tam dole asi skákať nejdem zatiaľ. Do týmto nie je... nevyhnutné. Aj ty ideš po mne? Ja vás asi vydymím, chlapci. Akože ja viem, čo mám robiť, ale... Ahoj. Čau. Neviem, ideme ešte. Tu máme zásoby, ale troška ma to štve. Bože, takú dobrú náladu som mal, keď som prišiel. Úplne, že budem o niečom kecať a vôbec o ničom teraz nekecám. Som ticho ako pes. Aj pes častejšie šteká, ako ja niečo prehovorím. Ale no, naučíme sa počase. Ďalšia dzúra, neviem, či tam môžem spadnúť, ale dúfam, že nie. A save, to znamená, že idem správnym smerom. A nejdem to prehľadávať, idem rovno. Počujem tu na to prasa. Potrebujem veniť filter. Nie, potrebujem si dať masku. Dobre. Oh. Dobre. Toto je ešte jednoduché, ale... Asi som to mal skôr prehľadávať. Tu sú mŕtvoly. Ó, tak ďal to asi, neviem. Nechce sa mi už prehľadávať tie veci všetky. Ó, niečo počujem. Ja tam nechcem ísť. No tak. No, poďme sa tam pozrieť. Он умер, да? Умер? Как я теперь пойду домой? Ты отведешь меня? Я тебя не знаю. Но если я останусь тут, меня съедят. У тебя есть автомат? Ну ладно, тогда я с тобой пойду. Так и быть. А ты будешь из него стрелять по монстрам? Ну ладно, меня зовут Саша, а давай ты будешь стрелять, а я буду смотреть, чтоб сзади не напал. Угу, або мне сзади нечто ну не скочило. Ну как я оставлю тут дядю? А, тебя я к нему в гости пришел. Но, он меня добре. Хотел домой отвезти. Будешь тихо, а я хочу разправить раз. Нормально, то справили так же, сам тяжше гибе с тобой мишкой. Угу, сидим тут рядом. Так и погиб там я. Тамхле, ты кокос. Si mi tak poradil. Nemôžem ani šprintovať. Nechaj ma. Mám dieťa na krku zo zadu, ktoré mi tam dosť vadí. Nemôžem šprintovať a dosť blúho sa mi hýbe. Aspoň myškou. A prečo idem sem hore, kurník šopa? Ale môžem skákať, to je základ. Keď môžem skákať, môžem všetko. Ale tak potom nemám ísť asi tu. A potom našo je tu toto. Ale tu mal toho stredu mŕtvého vlak, nie? Toto není ono. Toto není ono. Tadyž má stredu mŕtvého. Tak jasné, že musím ísť tady ale to. Bože, dáva zmysel. A on nepotrebuje masku? Tak ani ja potom. Vzadu jeden sa plazí. Grovy hraje Payday 2. Dobre vedieť. A ja posadu... Aha. Bože, vy musíte u tých obrazoviek úplný palm face dávať teraz. Aha, tam sa nedá ísť. No. Skoro som si ťa nevšimol, tieto pasce nemám rád.
Лучше сюда так теоретически легко найти. Патрончики в шкафу. А можешь на них сагать? Вот в этом. О, целком годне набой. Еще же мне там повидала, а и так бы сам то правдоподобнее нашел. У меня тоже ружье есть. Оно в тайнике лежит. Я вырасту и достану. Но ты можешь взять пострелять. Боже, моя пушка не перестанет функционировать, ни одна, ни другая. Видите, ten tieň úplne sa mi zdal najprv, ako príšera vyzeral. Mu tieň. Ale nie je to pravda. Zomri, zomri. Ideme sa pozrieť, kde. Ideme asi rovno. Ja dúfam, že už budeme v tom polise čoskoro. Neviem, na ako dlho ma vyjde táto hra. Kebyže tie party robím dlhšie, tak som o mnoho ďalej, ale keďže ja to robím tak radšie, lebo mne to viac vyhovuje momentálne. Čade sú tu dírky? Dá sa tam spadnúť? Dá sa tam spadnúť. Мама сказала, что тут потолок фигово держится. Эй, Дэй, осторожно! Вон дома! Там, жертве. Видишь, труп са не рассыпал. Маменька не мала правду в том-то. Аси. Так что трошка... Že to je niekto živý, ale to má ten kľúčik. Bojím vstúpiť do tejto vody, som chcel povedať, ale asi nemám prečo. Ale tak radšej pôjdem po súši. Bože. Už uchodím sa stancii? Krúto! Ja raňšie nikakda v tuneli nechodil. Mama skazala, tam strašné deti popadajú. Takže od nám tu bude asi kecať na miesto mňa. Zerá to tak. А что это там такое наверху? Дядя мне показывал одну картинку. Небо. Надо бы здесь взять маску. Небо. Это небо, да? Это как раскрашенный потолок. Я буду знаменит. Думаешь, мы сможем попасть на небо? Не знаю, что расправа. Я хочу наверх к небу. Не урони меня. Ну, а так, как мы спадем, так то был рядный. Фейл. Как много значит этот мальчик. Ясно, ясно. Без его отца нам бы не прожить. Если бы он потерял сына, как ты сюда попал? Его бы это убило. Дядя умер, мам. И нас всех заодно. Меня этот человек принес на плечах. Я ему помогал, монстр. Господи, бедный Сережа. Спасибо вам. Спасибо, вы моего сыночка спасли. Не вам не... Не, не хотим набои. Возьмите хоть патроны. No ešte, že som to mohol odmietnúť. A nie som taká svinia, toto bol dobrý skutok a ja robím dobré skutky rád. Akože mám i s vami, alebo? Aha, vyššie sa už nedostanem, tak asi hej, no. Tak ešte chvíľku pobudneme spolu. Čierna stancia nie tak daleko odsúda. Beda v tom, že tunel to vidia mne v tú storu. Á, ďalšie deti. Kopa detí. Kopa ľudí. Tak mám sa ďal to super. V to som dúfal. V to som dúfal. Ale... Ako dlho sa to bude otvárať? Á, nie dlho, dobré. Pozor. Tak dáme si asi takto. A dáme si aj koniec partu. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak dislike. A veľmi vám ďakujem za... podporu, nie je to žiadna obrovská podpora, ale aj tak vám za ne ďakujem, som veľmi rád za každý like a dokonca aj za každé pozretie mňa, aj tie pozretia dosť zatiaľ,
akože zatiaľ, no. Na tie pozretia... Skôr sa kúkam na to, lebo tých lajkov tam není veľa, ale keď tam vidím ten lajk, som veľmi rád, no. A keď ten odber vidím, že niekto klikne, tak to ma úplne strašne poteší. A ďakujem, že ste mi zostali verní, ďakujem, že ste spozreli toto video a zatiaľ čaute.